Keď si položíme otázku, čo je to populizmus, ako sa prejavuje v politickom prostredí, tak prídeme k absolútnej esencii toho slova z latinčiny ľud. A ako sa prejavuje populizmus, ako istý štýl komunikácie a práce politikov, elít, je, že pracujeme práve s tým ľudom. Naschvál nehovorím o pojem s občanmi, pretože populizmus, jeden z jeho znakov je, že pracujú s ľudom ako s homogénnou skupinou. Čiže už tu vidíme trošku takú nie celkom správnu prácu so svojimi voličmi, pretože ľud nie je homogénna skupina. Pretože všetci máme radi iné jedlo, všetci máme radi inú hudbu, môžeme mať rôzne názory, dokonca aj na nejaké konkrétne opatrenie, vzdelávanie alebo sociálnej politike. A v demokracii predsa ide o to, aby sa táto nie-homogénna skupina dohodla na nejakom všeobecne priateľnom rozhodnutí a nastavení smerovania spoločnosti. Takže tu môžeme povedať, že populizmus je mnohokrát vnímaný s takou trošku negatívnou nadsázkou práve preto, že nie celkom férovo pracuje práve s tým ponímaním ľud ako homogénna skupina. Takže tak sa prejavuje populizmus v politike, že všetká retorika, všetky opatrenia, všetky prejavy sú práve odvodené od toho, že ľud chce, ľud vie a ľud rozhodol. Ak by sme mali prepojiť to, čo sa často prepája populizmus a manipulácia verejnej mienky, tak si musíme uvedomiť, že v súčasnosti žijeme v mimoriadnej dobe. Žijeme v dobe digitálnej, to znamená, populizmu sa otvorili, ako sa hovorí, všetky okná a dvere do Korán, v zmysle práce práve s týmto ľudom. Preto sa veľakrát populistickým hnutiam pripisuje práve manipulácia s verejnou mienkou, manipulácia s ľuďmi ako objektmi komunikácie politických elít. Táto manipulácia má veľmi jednoduchú konotáciu, veľmi jednoduché jadro. To je, niečo poviem, ale nepoviem všetko. Nepoviem to celkom presne v tom kontexte, a verím, že vy veríte, že ja to hovorím vo vašom dobre. To znamená, tá manipulácia samozrejme má viacero stupňov, až od viditeľne jasnej, ktorá je spojená s nejakou verbálnou, neverbálnou komunikáciou aj s tou mierou možno agresivity, neznášanlivosti a tak ďalej. Ale práve populistická manipulácia sa spája s tým, že pracujeme na niečom, čo nazývame kognitívna disonancia. Vyčleňujeme nás tým, že nás konfrontujeme s nimi. S tým, že my z toho vychádzame lepšie. Pri akýchkoľvek rozhovoroch a premýšľaní o populizme práve v súvislosti s manipuláciou verejnej mienky si musíme uvedomiť, že toto je stav, ktorý nie je prítomný len v súčasnosti. Toto je stav, ktorý v rámci vývoja spoločnosti zaznamenávame dlhodobejšie. Momentálne ale môžeme hovoriť o tom, že ho veľmi vidieť, to znamená, ide o veľmi vypuklý jav. A aké dopady by mohla mať nejaká nekontrolovaná vlna neriadeného populizmu a tým pádom aj istým spôsobom spojené manipulácie s verejnou mienkou na demokraciu, odpoveď je obrovská. Práve preto, že demokracia je postavená na suverenite ľudu, ktorá sa prejavuje v politických procesoch, napríklad v inštitúte volieb. Ak volič volí nie celkom sebe zodpovedným spôsobom, to znamená pod vplyvom rozhodnutia, nátlaku, názoru niekoho iného, či už si to volič uvedomuje alebo nie, už to nemôžeme hovoriť, že je to tzv. Zodpovedná voľba. To znamená, že ak volíme pod dojmom nejakého spasiteľského syndrómu, že volíme politickú stranu alebo politika, nejakú politickú elitu, ktorá za nás vyrieši všetky problémy, tak by bolo dobre premýšľať nad tým, že ak by to bolo takto jednoduché, ak by bol ten recept na vyriešenie všetkých našich problémov, aj tých ľudských, aj tých spoločenských, aj tých ekologických, environmentálnych, už by to dávno súčasné vládnuce elity vyriešili. Samozrejme, základným cieľom každej politickej strany je uchádzať sa o moc, to znamená o priazne svojich voličov. A keď už je nejaká politická strana práve v tom tzv. Politickom mainstreame, tak jej základným cieľom je udržať sa v tomto mainstreame. To znamená, že s istou mierou, nazvime to manipulácie, musíme počítať vždy.
populizmus ale je nebezpečný pre voliča práve v tom, že nielenže rozdeľuje tú spoločnosť tým my versus oni, ale rozdeľuje ju spôsobom, ktorý by možno nenastal pri nejakom prirodzenom vývoji spoločnosti. Toto rozdeľovanie totiž to prichádza v témach, ktoré nie sú rozdeľujúcimi prirodzene. Väčšina versus nejaká menšina, to môže byť etnická, to môže byť sexuálna, veková alebo rodová menšina. To môže byť rozdelenie nejakých ekonomických síl vo svete. Čiže to znamená, že týmito rozdeľujúcimi témami môže byť v podstate čokoľvek, ale prirodzene by možno, že v takej intenzite nenastalo. Čo je veľmi dôležité a čo ohrozuje demokraciu je, istým spôsobom sa elity, ktoré pracujú populistickým spôsobom so svojimi voličmi alebo tzv. Ľudom, hovoria o témach spôsobom, že oni majú ten správny recept na vyriešenie všetkých problémov a istým spôsobom stoja mimo systému. Áno, to znamená, že veľakrát od populistických politikov počujeme, ja to napravím, ja viem ako na to a politické elity sa nesprávajú zodpovedne, neriadia túto krajinu správne a tak ďalej. Paradoxom je, že o priazeň voličov sa uchádzajú práve demokratickým spôsobom, čiže spôsobom, ktorý demokracia vytvorila. Ak by sme sa spýtali, čo s tým v súčasnej dobe pretlaku informácií od sociálnych sietí až po Google dobu, tak možno, že naozaj len pracovať s ničím, čo voláme kritické myslenie. Čo to pre mňa ako bežného človeka znamená je, premýšľam nad tým, čo vidím, čo počujem, čo vnímam, čoho sa môžem dotknúť. Premýšľam nad tým skrze moje vnútorné potreby, moje vnútorné nastavenie a snažím sa nájsť viacero zdrojov, viacero informácií. Je mi jasné, že je to v tejto dobe obzvlášť náročné, pretože máme nielen pretlak informácií, ale aj pretlak tém. A minimálne, ak jednotlivec pracuje so sebou tak, že nie nekriticky príjmam všetko, čo mi kto si povie, len preto, že ho vidím niekde na sociálnej sieti, alebo nedaj Bože, tento človek má nejaké vyššie postavenie spoločnosti, tak už automaticky pristupujem kriticky. A kriticky neznamená kritizujúco, čiže vyhraňujúco sa, ale premýšľajúcim spôsobom. A cogito ergo sum platí, myslím teda som a môžem žiť zodpovedný život v maximálnej možnej miere, z ktorej som ja schopný, v prípade, že naozaj premýšľam nad tým, čo počujem, vidím a to, čoho sa môžem dotknúť.